Asi najviditeľnejšou zmenou prešiel most na Hlinkovej ulici. Vláda na riešenie havarijného stavu vyčlenila 1,5 milióna eur. Rekonštrukcia si však vyžiadala o 300 tisíc eur viac, ktoré uhradilo mesto, lebo na miesto v 8 mostných nosníkov bolo treba vymeniť 12. Po niekoľkých mesiacoch opravený most otvorili pre verejnosť v apríli tohto roka. Ďalšou ukončenou stavbou za vládou schválené peniaze bola Hrádza Hornádu v džungli. Po viac ako v 8 mesiacoch výstavby ju vodohospodári skolaudovali začiatkom marca. Zrekonštruovaný vyše 540 metrov dlhý úsek ľavobrežnej ochrannej hrádze splňa parametre na ochranu pred storočnou vodou. Ukončila sa tak prvá časť rozsiahlej komplexnej výstavby protipovodňovej ochrany mesta, ktorá bude mať po dokončení v roku 2018 celkovú dĺžku 12 kilometrov. Vláda na ňu vyčlenila celkovo vyše 39 miliónov eur. Vláda pred rokom prislúbila aj 2 milióny na rekonštrukciu areálu kúpaliska Červená hviezda. Mesto vysporiadalo pozemky, poskytne ešte 200 tisíc zo svojho rozpočtu. Štátne financie šli tento rok aj do geologického prieskumu na území mesta a na rekonštrukcie vo vybraných základných školách. Malka Sýkorová, Televízia naša.